Každá mama vie, aké to môže byť ťažké po pôrode a predstavte si, aké ťažké to majú mamičky predčasne narodených detí. Mnohé potrebujú prístup k psychológovi, lenže u nás to vôbec nie je také jednoduché. Ukázal to prieskum, ktorý robilo občianske združenie Malíček. V štúdiu je podpredsednička združenia Jarmila Sestrienková. Vitajte. Dobrý deň. Malíček poznáme, vieme, že roky pomáhate rodinám predčasne narodených detí, ale ja sa priznám, že vždy sme si my laici mysleli, že je to skôr taká, že medicínska záležitosť. Nikdy človeka vlastne nenapadne, čo všetko to urobí s psychikou rodičov. Áno, máte úplnú pravdu. Na jednej strane je veľmi dôležité to dieťatko okamžite nejakým spôsobom zabezpečiť z medicínskeho hľadiska, ale často sa zabúda na tých rodičov, ktorí vlastne prichádzajú do tej situácie veľmi nečakane a neočakávane. A môže to byť pre nich obrovský šok, je to pre nich trauma, pretože očakávajú, že to dieťatko sa narodí na čas, nie príliš skoro, že bude v poriadku, po pár dňoch si ich zoberú rodičia to bábätko domov, ale to sa nedieje. To dieťatko zostáva v nemocnici, tá mamka zostáva pár dní v nemocnici, ale následne je často prepustená domov bez dieťatka. Takže to spôsobuje určitú traumu u tých rodičov, musia sa vyrovnať so situáciou, ktorú teda vôbec nečakali. A uvedomuje si náš systém to, čo hovoríte? Alebo je to naozaj o tom, že poskytnú vám zdravotnú starostlivosť, ale na to, čo je v duši, nikto nemyslí? No, musíme povedať, že situácia sa trošku zlepšuje. Teda pred 5 rokmi, keď sme robili prieskum medzi rodičmi predčasne narodených detí, zistili sme, že 11% rodičov dostalo podporu, takú psychologickú podporu v nemocniciach. Teraz v marci, keď sme ho zopakovali, tak sme videli, že to percento už naráslo. To znamená, že už 25-26% rodičov tú podporu dostane priamo v nemocnici, čo je teda fajn. Ale našim cieľom určite je, aby všetci rodičia vo všetkých nemocniciach túto pomoc dostali, keď ju budú potrebovať. Ten prieskum sa zameral aj na to, že koľky vlastne ju chcú. Čiže vieme, koľky ju dostávajú a koľky by ju chceli? Áno, to boli tiež také prekvapivé čísla, že až 92% rodičov sa vyjadrilo, že by tú pomoc privítali. To znamená, že stále tam máme takú veľkú medzeru medzi tým, čo je možnosť a čo je potreba. No a ďalšia vec je, či je tá pomoc ponúkaná, alebo či si ju musíte vyžiadať? Podľa prieskumu nám to vyšlo tak, že rodičia by veľmi ocenili, aby tá pomoc bola ponúknutá. To znamená, že najviac sa aj nám osvedčilo, keď sme hovorili práve so zdravotníkmi, pretože takú analýzu sme robili práve aj s neonatológmi, čo je teda úplne úžasné, že rodičia najviac oceňujú, ak ten psychológ si sám obieháva tých rodičov a tie mamky po predčasnom pôrode. Niekedy je to aj pred pôrodom, keď sú na oddelení rizikovej gravidity. A sám si pozrie, že aká je situácia, čo sa deje, čo ten rodič prežíva, akú pomoc potrebuje, či je to pravidelné, či je to menej pravidelné. Takže toto je absolútne ako keby najlepšia alternatíva, aby psychológ si sám obehol rodičov, zistil, aká je situácia a tým, kde je potreba, tým sa venoval. Hovoríme o ideálnom svete. Ano. V tom ideálnom svete by potom malo byť, že ten psychológ by mal sprevádzať tých rodičov nielen prvými dňami, nielen čakaním na pôrod alebo tým, čo sa stane hneď po pôrode, ale potom s nimi pracoval aj ďalej. Určite áno, to je presne ten ideálny svet a my sa snažíme dostať do ideálneho sveta možno trošku aj prostredníctvom ďalších vecí a to je to, že tá pomoc by mala pokračovať neskôr. Nie je to vždy možné a preto poskytujem ako občianske združenie Malíček aj takú online psychologickú pomoc alebo také laické poradenstvo, keď ako rodič, ktorý si zažil tú situáciu, vie poradiť ďalšiemu rodičovi, ktorý práve cez tú situáciu prechádza. Mnohí si neuvedomujú, že narodenie takého dieťatka je zásahom pre celú rodinu, nielen pre mamu a pre otca, ale povedzme aj pre súrodencov. Na nich myslí niekto, pomáha im niekto iný okrem rodičov? Zatiaľ asi ešte veľmi nie. Určite je tam pomoc nejaká v rámci rodiny, že keď môžu, tak pomôžu, ale ten súrodenec často je v situácii, keď nerozumie, čo sa vlastne deje. Vie o tom, že niekto sa, nejaké jeho súrodence narodilo, dievčatko, chlapček, ale to dieťa vôbec nevidí a oni v podstate nemajú veľmi prístup do tej nemocnice. Čiže aj toto by sa malo zmeniť, aby tí súrodenci mali vlastne aj v tom období, kým je súrodenec v nemocnici, aby k nemu mali prístup, aby ho videli, spoznali sa? Bolo by to ideálne opäť. Sú rôzne štúdie a vidíme v zahraničí, že začína to pomaly fungovať. Treba tam byť ale opatrný, pozerať sa aj na to zdravotný stav dieťatka, ktoré sa narodí predčasne, v akom je rizikovom štádiu a takisto aj toho zdravia alebo toho súrodenca, ktorého rodičia chcú priniesť do nemocnice. Takže či je v poriadku, či je zdravý, aby zasa neohrozilo ďalšie deti. Viem, že vy mnohé tie veci poznáte tak, ako fungujú v tom dokonalejšom, určite neúplne dokonalom svete. Sú naši lekári ochotní
spolupracovať, meniť ten systém? Vidíte pozitívny smer? Určite áno, aj my spolupracujeme s neonatológmi na Slovensku, takže aj vlastne analýzu tohto prieskumu sme robili práve s neonatológmi z Pericentier, čo sú tie najvyššie špecializované pracoviská, kde sa venujú tým najmenším deťom, ktoré sa narodia niekoľko týždňov, mesiacov skôr. A práve oni prichádzajú aj s návrhmi, ako to môžeme urobiť tak, aby to bolo aj realizovateľné. To znamená, že nielen o tom hovoríme, ale snažíme sa nájsť cesty, ako by sa to dalo na daných oddeleniach zrealizovať. A moja posledná otázka, aby sme divákom povedali, o kom sme vlastne hovorili, koľko takýchto pôrodov máme na Slovensku. Takže na Slovensku ročne je to asi 4 000 detí, ktoré sa narodia predčasne, čo znamená pred ukončeným 37. týždňom tehotenstva. Veľmi pekne ďakujem. Želám vám ideálny svet. Ďakujem. Jarmila Sestrienková, podpredsednička občianskeho združenia Maliček. Ďakujem vám pekne.